Medzi jedno z najmenších diel v našej zbierke sa radí dielo torzo ukrižovaného Krista z výjavu svätého Františka z Assisi. Dielo sa do galérie dostalo v 70. rokoch od súkromného majiteľa z Bratislavy. Ide o jedno z najmenších diel, pretože má len 20 cm. Je to skulptúra, ktorá je vytvorená neznámym autorom z prvej polovice 19. storočia. Môžeme vidieť torzo Krista, ktoré má okolo bedier ovinuté krídla, anielské krídla. A to z toho dôvodu, že sa jedná o výjav zo stigmatizácie svätého Františka, ktorý je popísaný v legende Major a legende Minor, ktorých autorom je svätý Bonaventura a hovoria o živote svätého Františka. Tá legenda spočíva v tom, že počas modlitby svätého Františka vlastne zasiahli stigmy, ktoré mal Kristus. Mal pocit aj blahodárny a zároveň aj pocit utrpenia, pretože na tele mu to zanechalo stopy fyzické, rany po pretknutí klincom na rukách aj nohách, také isté ako mal Kristus, a zacítil blahodárny pocit Božej milosti.